Som Peťo, natáčame tu dneska poprvýkrát, lebo mám nový kanál a tu je môj kamoš. A že mám nový kanál, iba dneska som si ho stiahol. A môj brat Štefan. Ideme natáčať panelu a jak nám dáte okolo 1000-100 000 lajkov, tak pôjdeme až han hore na tú strechu a hádajte, čo urobíme. Skočíme dolu až na tú strechu han hore. Vidíte? Dobre. Tak, a ideme zatiaľ iba na ten žeriav a pôjdeme aj... A nezabudnite dať odbeh. A potom stlačte toto, jak sa zvoneček a budete naši najlepší kamaráti a budeme vám furt robiť videá. Hej? Dobre? Keď bude okolo 10 000 lajkov aj odberateľov aj zvonečky, tak hej. Tu hore a na žeriav, dobre? A tuto máme našu starú skrišu, panelárku. Ja, sa nachádzame v budove, ktorá je podobne slovinke. A dneska sa tu udrbal toto a môj kamoš vám povie, jak urobíme ten skok zo strechy. A potom vám urobí, čo ty to vieš robiť, čo si to robil na tom, na tej, tam pri tých hojdačkách, čo si to skakal? Parkour vám urobí, predvedie vám ho pri nových, jak sa to volá, pri nových, pri novom ihrisku. A budeme spokojní okolo 10 000 lajkov. Keď nám dáte... Saltičok. Hej, a počkajte a uvidíte, to by bolo na dneska všetko a chceme, aby ste nám tam dali veľa odberateľov. Dobre, dovidenia!